Dámy a páni, takáto bola uplynulá sezóna Niké ligy. Celkovo sme videli 192 zápasov v základnej časti a nadstavbe. Videli sme krásne góly nohou, hlavou, z pokutových či priamych kopov, alebo aj takýto gól, ktorý si pripísal na konto Skalický vietor. Videli sme ukážkové brejky, šprinterské rekordy, strelecké hat-tricky, góly v prvých či posledných minútach. Medzi troma žrďami opäť čarovali výborní brankári, no niekedy si vybrali aj slabšie chvíľky. Niké liga priniesla emócie, veľké emócie a ešte väčšie emócie. Ako prvý sa z gólu v sezóne radoval arménsky tiger Tigran Barsegian. Ten nastrieľal celkovo 20 gólov. Bavil nás nielen svojim futbalovým umením, ale aj gólovými oslavami na 1000 spôsobov. Tie však mali zaujímavé aj ďalší hráči. Čo poviete na luk v podaní dvojice Sauer-Kaprálik? Alebo sa vám páčia tradičné šípky Michala Faška? Zaujali nás aj gólové tančeky, či takéto parádne saltá. Hráči posielali srdiečka, ale aj pozdravy do neba. A jednej oslave doteraz nerozumieme. Ešte nám ju vysvetlíš, Jakub. Niektoré zápasy nás dvíhali doslova zo sedadiel. Duely Žiliny so Slovanom ponúkli strhujúce futbalové divadlá, no tých berúca bola aj východniarska bitka o hornú šestku. A keď už sme na východe z 9-gólového šialenstva Michaloviec s Komárnom, sa nám dodnes točí hlava. Tisícky fanúšikov sa bavilo na tribúnach, vo fanzónach, ale zabávali sme ich aj mimo štadióna. Enza Arevala sme naučili po východniarsky. Čau si východniare. Zahraničným hráčom sme ukázali krásu našej slovenčiny. My sme chlapci Sports Grupina. Preverili sme ich v jazykolamoch. Глубоко, замок. A naučili aj veľkonočné verše. Sibiribi, master ryby, kuskolaca od korbaca. A zda najkrajšie momenty sezóny nám ponúkol projekt Niké liga pomáha, v ktorom sme ukázali, čo skutočne znamená slovo pomoc. Poprvý raz bol VAR v celej lige a hoci fungoval ako švajčiarske hodinky, občas šokoval aj samotných hráčov. Niké liga toho ponúkla ale oveľa viac. Na trávnik vybehol historicky najmladší hráč slovenskej najvyššej ligy, ale proti sebe sa postavila aj bratská dvojica. Videli sme kľúčky, z ktorých sa nám točila hlava, vyše 30 000 ľudí sa zabávalo pri našej fantasy lige a bavilo aj košické tiki-taka. Kiež by sa tak bavil tréner z Kuhravy aj pri penaltách Miša Faška. Tlieskali sme veľkým návratom domov, no lúčime sa aj s dvoma legendami. Ďakujeme, Hubo. Ďakujeme, Kuco. Z postupu medzi elitu sa tešia Koňare, vitaj Prešov. A minimálne na rok sa lúči Dukla Banská Bystrica. Majstrovská trofej ostáva opäť v hlavnom meste. Po 7. raz v rade sa z titulu tešia futbalisti Slovana Bratislava. Pelasí, držíme palce v Lige majstrov. Ďakujeme Niké liga. Ďakujeme kluby, ďakujeme fanúšikovia. Už teraz sa nevieme dočkať ďalšej sezóny. Vidíme sa na futbale, vidíme sa na Niké lige.